Čaute všetci, ja vás vítam u nového videa, no a dneska tu máme opäť dedovú farmu. No, ako vidíte, tak neideme predávať teraz siláž, toto už je druhá várka a za tú prvú bol nejakých 20 000, čo som rád, no a poďme sa teraz pozrieť, koľko bude za túto. 12 000, ale prdlajs, 14 000, no za mňa spokojnosť. No a aký je teda dneska plán? Takže dneska by som teda rád už dal dole tú repku, plus by som asi aj kúpil nejaké tie sliepky, nech robia vajíčka, lebo aj to sú peniaze a tie budeme potrebovať. No, dojdem na farmu a tam uvidíme, kde začneme. No dobre, tak teda čo ideme robiť? Máme skoro 40 000, čož som rád a už viem, čo ideme robiť. Ideme náskôr odkúpiť nejaké tie veci. No, nebudeme ten traktor odkúpovať, lebo neviem, koľko peniaz budeme ešte potrebovať, ale ten by sme mohli odkúpiť, čož minus 2300 a ešte vlečku minus 6000 a skoro 7000, super. No, ostalo nám 30 000 a vlastne už iba ten traktor splácame, čože super, ale no veru, budeme už aj kombajn potom musieť splácať. No dobre, čiže 30 000, čo som pozrel, tak ten kombajn stojí niečo okolo 30 000, ale my to budeme brať samozrejme na ten náš spôsob a to som povedal nejakých 200 eur budeme splácať, 400 keď počítam aj tú rezačku vpredu, čo má. No, ale čo ideme teda robiť, tak ja by som asi kúpil tie sliepky, nie? No, čo tu máme sliepky? Slepice dávajú vejce, ktoré dobre, neviem čítať. No dobre, tak toto máme asi kohúta. To tiež je kohút, toto sú normálne sliepky. No, čiže ja si môžeme vybrať, ako budú vyzerať, tak čo ja viem, treba tieto. Koľko je max? 20 sliepok, dobre. 1000, dobre, to obetujeme a teda tieto čo, na vajíčka, áno, dobre, kúpiť. Dobre. Už sú tu, ježišmária. No, dobre, sliepky, teda oni čo nejaké tie obilniny, ako pšenica, jačmeň jedia. Čiže to nemáme, takže ideme niečo kúpiť. No, takže zvieratá a krmivo. Pšenica 1500 za 1000 litrov. A dobre, máme tu aj toto. Moc na to. Dobre, čiže toto koľko? 70 a 175. Pšenica toto. Toto sa viac nevypadá. No ale neviem koľko, aký má ten kurník objem. Koľko sa do toho zmestí, no. A toto má koľko? 250 litrov. Viete čo, zoberieme zatiaľ dva, uvidíme. Kupuj. Keď tak ešte dokúpime, nech majú full, predsa nie. No dobre, kde sa im to dáva? Asi sem, nie? A, už si to bere. Dobre, toto sa im tu už všetko zmestilo. Dobre, ulo sa. A 200, čo, však som tam dal 250. Čo ju zjedli, ale no ešte sa tu niečo zmestí, dobre. Tak dávaj. Koľko teraz? 493 a možno ešte jeden ten, čo to je, 4-pack či 5-pack? Neviem, uvidíme. Asi to tam. Dobre, to sa im tam zmestilo celé a vyzerá, že asi 750 litrov to má celkovo. Dobre, čiže necháme to zatiaľ takto, no a uvidíme, koľko budú žrať za mesiac. No, čo teda teraz by sme mohli takého robiť, tak nič ma nenapadá, poďme sa pozrieť, keď sa dáva dole tá repka. A repka. Čo
čo to je? Červenec, to máme júl, áno, júl. Srpen, to už není september, to už je august, už som sa poučil, čiže repka, no. Júl alebo august sa dáva dole, dobre. No a vlastne rozmýšľal som, že by sme dali dole tú repku a potom by sme tam dali pšenicu, lebo nám to pekne vychádza. Aby sme nemuseli kupovať, lebo no, nechce sa mi to kupovať, keď to môžeme samozrejme vypestovať. No dobre, ale ideme asi spať. Nevidím tu niečo, čo by sme mohli takého robiť, čiže dobrú noc. No, prosinec, to máme čo, december. A niečo ako 400 eur dole, dobre, to už je o mnoho lepšie než predtým, čo sme mávali. Aha, vajíčka, koľko? 65 kusov, čo už máme, 214. Počkaj, 65%, tak. No, ví čo? 590, no takže majú tak, koľko tam mali, 743, no, dobre. Vydržať asi nevydržia, asi potom ešte niečo kúpim, ale no, my ideme asi ďalej spať. Dobre, máme teda únor, čo zase je preboha. Nechcem kecať, počkajte, ale zdá sa mi, že únor, viete čo, je to jedno. Február, myslím. Sliepky, jak ste na tom? 223, no niečo vám kúpim ešte a ukážem vajíčko, preboha, však to už bude full. No. Ukážte, za koľko sa predáva vajíčka, keď to nájdem zase. Vejce. 2500, listopad, čože november. A no, tak radšej budeme čakať. Alebo potom ešte tuto jún. To je docela veľká cena. Skoro taká, no skoro. Nejakých 200 eur možno rozdiel. Dobre, ja idem ešte kúpiť jeden ten štvorpek a môžeme asi ďalej spať. Dívajte na to, že máme jednu paletu vajec. 1000 kusov, 260 kg, no. To dosť. Sliepky, vy, ako ste na tom? 518. Dobre, ešte vydržíte. No dobre. Hádajte, čo idem robiť. Idem zase spať. No, a už máme júl. Ani to tak netrvalo. Inak pozrite sa na tie sliepky. 3 palety stihli zatiaľ vyprodukovať. No, ako ste na to? 89 litrov. No, niečo vám kúpim, ale my sa sa mi jazyk zamotal. Poďme sa pozrieť, čo naša repka robí a pripravené k sklízni. No, ukáž, čo píše mapa. A rúst. Jop, máme to ready. No, takže poďme kúpiť nejaký ten kombajn. Takže kombajny. No, mám nejaké tie módy, samozrejme je posťahované, ale no, čo vám poviem. Sú to skoro všetky také isté, teda myslím teda tento Fortschritt. Tu mám asi 3 módy no na to, ale ja som vybral táto SK5 Niva. Poviem vám hneď aj prečo. Má to dobrý zásobník, čož to je dobré, ale hlavná vec, tak vlastne keď máte pšenicu, tak ono to bude hneď robiť aj balíky. Lebo normálne by vlastne to seno len odtiaľ vyprdlo, ale vy keď kúpite nadstave za 50 eur tuto dozadu, tak to hneď vlastne bude robiť aj balíky, čiže to nebudete musieť balíkovať, čož ja si myslím, že toto je fakt dobrý stroj. No, poďme sa pozrieť, čo tu môžeme nadstaviť, čiže tu máme nejakú tú farbu. Viete čo, bude to takto proste zelené, no. Kolesa nič. Toto nadstaviť, jednotku. Okna môžeme nechať. On tu môže aj loďku ťahať? Ne, potrebujeme. Toto čo máme? Viete čo, necháme to takto. Je to má toto, aha, to je to na tie balíky, dobre, tak to tam necháme. Výstražné svetlo, áno, farba ostane, všetko ostane, dobre, poďme teda na to, poďme to kúpiť. No, dáme 10 rokov, aby sme mohli splácať iba 250. Čo tu dáme, viete čo, máme peniaze, dáme tam
4000 a 2500 bude stačiť. Kúpené. No. Takže máme tu teda tie 3 nadstavce, máme tu teda tento, potom tento a potom tento. My kupujeme tento, lebo ten hneď robí aj balíky, no. On nie, ale vlastne umožní nám robiť hneď tie balíky, no. Materiál. Kapacita 6000 alebo 4000. Ja je to, že aké chceme tie balíky, tak viete čo, 6000 nech je menej, dobre, a viete čo, hneď to aj kúpime, 50 eur to je nič. No a poďme ešte teda nejakú tú rezačku kúpiť a máme tu 4 metrovú a 5 metrovú, ale ten rozdiel to 3000 nehrozí, čiže bereme tento. Tento by sme mohli hneď aj kúpiť, ale mne sa nechce, čiže Ježišmária, ideme takto, ale dáme tam takto 30%, dobre, máme kúpené. Tuto máme mašinu. Ale ja som si spomenul, že však my nemáme vlastne vlečku. Teda ako máme, hen tú malú, ale to má nejakých 3000 litrov kapacitu, ako to ne. Takže sa poďme pozrieť, čo tu mám. No, vlečky. Ako mám tu nejaké tie, a viete čo, toto nevyzerá vôbec zle. Koľko to má, no? Buď 2000 alebo 3000 a toto môže mať až 9000, 10 000. Tak. Ale to neviem, či sa pod to obchá tá rúra. Viete čo? 5400 to bude zatiaľ asi stačiť. Toto necháme. Ale zmenil by som tomu farbu na nejakú tú zelenú, trebárs. To je podvozok. Tak. Tá vlečka stojí 7500, ale akože počkajte, zmením ešte rýchlo tú farbu. Akože môžeme ju kúpiť, ale rozmýšľam teraz, čo vlastne ešte všetko budeme potrebovať, ale mne sa zdá, že je už nič. Viete čo, kúpime to, keď tak. Budeme menej aspoň splácať. No ostalo nám ešte 8000, čo je super, za to môžeme kúpiť teda tým sliepkám nejaké to jedlo. Áno, ale poďme teraz štartovať. SK Niva. Štartuj. No, boh vie, aký zvuk to nemá, ale čo, hlavne, že to bude kosiť. No, poďme teda tento zázrak pripojiť dozadu. A malo by sa to tuto, jop, už to tam bolo, ja som to tam preletel. Brzdi, pripojiť, nádhera. Poďme teraz ešte túto rezačku na zapojiť. Tak. Dobre. Čo tam je teda? Kardán. Hovorím, že kardán a hadice. Dobre. Je to zodvihnuté? Či? Teraz, dobre. Vlečku nezoberieme, lebo ja som tam nedal vlastne hento, no nevadí, to potom prídem s traktorom. No, ukáž interiér, no ako hej, je to dosť dobré. Ukáž, čo tu máme, dvere, okienko, no. Čo, dobre je to. No, dobre, čiže ukáž nadstavenia. Rozložiť kombajn. Však idem rozložené. Spustiť. Asi idem zapnúť, nie? No tak poďme. A ideme, kosíme. Haha. Nádhera. No z tohto samozrejme, že nebudeme robiť tie balíky slamy, ale potom z tej pšenice, no z toho už budeme robiť. Tak, prešli sme jeden pás a 800 litrov, 850. No, ja si myslím, že budeme mať dosť. No nič, tak ja idem kosiť. Stop, we find our way. Move so fast, we make it last. Chase
that's running past. We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the day. Through the fire, come what may. Keep the rhythm all the way. Clocks tick loud, the world won't wait. Every step decides our fate. A za chvíľu budeme mať plno. Na 50 litrov a sme full. No, rúru máme na tejto strane, čiže vycúvame si niekde sem, aby sme sa zmestili traktorom. Tak. Dobre, a ja bežím pre traktor. Štartuj. No a idem ešte rýchlo pre tú vlečku zbehnúť, lebo som ho ešte nezobral. Ja som zabudol ešte rúru vyťasiť, no nevadí. Zastav radšej to, aby som vedel, kde mám potom ísť. No. Takže. To nám otvor. Tak, dobre. Zmestím sa pod to. Ale, ako áno. Dobre, daj to tam. No a možno by sa tam aj tá 9000 litrová vlečka zmestila. No, nevadí. 5400 je stále dosť. Hearts on fire, no room for doubt. In this race, we're breaking out. We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the day. Through the fire, come what may. Keep the rhythm all the way. Feet hit the ground, the pulse is strong, chasing the echoes all along. No looking back, no turning round. The thrill of life is what we found. We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the day. Through the fire, come what may. Keep the rhythm all the way. Keep the rhythm all the way. Ešte kúsok. A máme pokosené. Nice. Aj nám začalo pršať, no. Dosť toho teraz vidím, keď prší. No, nevadí. Vyťaz rúru. A pôjdeme to hodiť do sila. Tak. No a ďalšia otázka, kde zaparkujem túto obludu? Viete čo, hodím to zatiaľ túto, pri to silo. Lebo fakt neviem, kde to chcem parkovať. Tak. Tuto by to snad nemusel zavádzať. A ešte to daj. Takto. No dobre, idem teraz tú vlečku ešte vysypať a uvidíme, koľko budeme mať z tohto polička. Asi to tam. Dobre. No a teraz kde to vidíme? Toto? Nie. Či to sa, počkaj, to sa tuto kúka, áno, 13574. No. A. Dobre, idem radšej tady auto. Čo máme tuto? Ja neviem, nefunguje to. Zase toto otvoriť nedá. No dobre, ale kedy je najlepšia cena tej repky? To sú vajíčka, to nie. A repka. Aha, tiež listopad. Haha. Takže vtedy budeme predávať aj repku, aj tie vajíčka. Dobre. No, takže žatvu máme za sebou.
ja potom asi za kamerou toto pole pripravím, dám tam pšenicu, no a čo? To bolo asi na dneska všetko, no. Ja ďakujem, že ste tu boli, majte sa pekne a my sa vidíme na budúce. Čauko.